Márie a šípkové ruže. Musíte byť však opatrní a nepichnúť sa na žiadnom trhu. Keď prídete k šípkovej ruženke, odovzdáte jej odkazy. Ak sa vám podarí doručiť všetky odkazy, šípková ruženka sa zobudí a daruje. Šípkový kľúč tomu, kto je najviac spokojný. A vidím tu na túto princeznu Marinku. Ďakujem vám veľmi pekne za pomoc. No tak to už budete otvárať tú ulicu.